Volám sa Radovan Hianík, MMA sa s prestávkami venujem 10 rokov. Tento zápas mal byť už odbuchaný pred 9 mesiacmi, len prvýkrát to nemohol ja. V septembri superovi vyskočilo koleno, dal sa do poriadku, od januára trénuje, tak očakávam od toho dobrý duel, ale nech sa pripraví na môj bon. Tak vlastne sme v pavuku do 110 kg, kde dva je najlepší, idú o pas do 110 kg. Samozrejme, keď sa to podarí, tak sa skončí v RFA v Octagone a tam začať svoju profi kariéru. Poprosím fanúšikov, aby zaplnili celú halu, lebo tí, čo to budú sledovať už len na internete, tí si to tak neužijú. Vidíme sa 25.3. v Kortová hala v Partizánsku. Strange enchant.